Ahojte, dnes ideme zistiť, či sa ženám páči, keď sa muži o seba starajú a či si všímajú nedostatky na ich pleti. Tak to poďme zistiť. Ahojte, čo si myslíte o starostlivosti o pleť u mužov? Určite by sa oni mali starať takisto, jak aj ženy. Muži? Tak ja za nich nemôžem hovoriť, ale predpokladám, že nejaká občasná, obdenná starostlivosť v mysle krémovanie a umývanie tváre by pomohla, ale viac myslím, že netreba, ale to závisí od toho, jak sa to cíti z nich. Oni to majú ťažšie, lebo si nemôžu zakryť nedokonalosti make-upom, takže mali by sa starať určite. U mužov? Fú. No, tak napríklad môj priateľ moc na to nie je. On práve, že to skôr odmieta, skôr si myslí, že je to niečo také metrosexuálne. Podľa mňa to záleží od typu pleti, keď s ňou nemajú nejaké problémy, tak podľa mňa moc netreba si na to zbytočne dávať nejaké chemikálie. Čo si myslíš o starostlivosti o pleť mužov? Fúha, no tak osprchujem sa, umiem si hlavu a to je asi tak všetko, žiadne krémy alebo tak, lebo však není na to čas. Nestaram sa, len sa umývam, akože si oplachne vodou. A myslíš si, že by mali muži venovať viac času a ak áno, tak koľko asi denne? Asi by mali, ne? Keď sa pýtaš. No, tak, aby nemal jebakovú tvár. Môžem nadávať, dúfam. Ježiš, to je strašne ťažká otázka. To je asi od prípadu k prípadu, koľko kto potrebuje a cíti sa komfortne s tým. 10 minút denne? No, neviem, asi tak, jak ja, celkovo 15 minút ráno a 15 minút večer. Ja mám 18-ročného brata, ktorý tam toho času trávi viacej ako ja. A všímate si nejaké nedostatky na pleti u mužov? Asi tak bežne, akože neskúmam určite mužskú pleť, ale tak keď to bije do očí, tak asi si to všimnem, no. Ja si asi vo všeobecnosti nevšímam nedostatky na pleti druhých ľudí, taký, lebo nemám pocit, že to, čo považujeme za nedostatky, reálne sú nejaké nedostatky. Proste sú to javy, ktoré sa vyskytujú, niekto má viac šťastia, niekto menej, ale s niečím sa potýkame snáď každý z nás. Myslím, že hej. Ale nie je to nejaká taká úplne, že prvá vec, čo mi padne do očí. Tak ono sa stane geneticky, teda, že niekto má tú pleť horšiu. Ale netvrdila by som, že je to nejaký nedostatok, ako ten človek za to nemôže. A všíma si nejaké nedostatky na pleti žien? Všimnem, keď to je vidieť. A aké napríklad? Výrážky a tak určite, ale inak ani mi to nevadí, keď je dievča pekné, tak môže ich mať pár. Tak akože sú škaredé, ale takto s pleťou moc nemá nič niektoré, takže to je asi také. To nebolo pekné, ale dobre, ďakujem. Tak niektoré sú pekné. Poznáš tento produkt? Videl som v reklame. Z drogerii, áno, z reklam. No, tú značku som už videl, ale ten produkt nepoznám. Vieš, na čo je tento produkt? Pravdepodobne na tvár. Hej, na straňovanie čiernych bodiek. Proti tým čiernym bodkám, čo sa nám všetkým tvorí. Vynikajúce, presne tak. Ja vám poviem, že je to čistiaca maska, peeling a gel proti čiernym bodkám a na zmatnenie pleti. Tak ja vám ho teda darujem obom. Super. Nech sa páči. Ďakujem. Ahoj. Ďakujem, ahoj. Ako ste mohli vidieť, tak aj muži sa starajú o svoju pleť a uvedomujú si problém s čiernymi bodkami. Ak na to náhodou zabudnú, tak im to pripomenie ich nežnejšie pohlavie a niektorí muži strávia v kúpeľni dokonca viac času ako ich nežnejšie polovičky. A ak sa ti toto video páčilo, tak nám nezabudni dať like, odber alebo share.